Možno to vyzerá, že len lejeme betón do debnenia, ale pravda je taká, že uzatvárame pevný opasok celého domu. Som na stavbe v Hrubej Borši, iba 7 km od Senca, kde betonujeme veniec, ďalšiu etapu tohto domu. Do pripraveného debnenia postupne lejeme betón, ten tak pevne obleje armovanie, vznikne jeden súvislý železobetónový prstenec a výstuž má správne krytie. Vďaka tomu dokáže veniec rozložiť zaťaženie od stropu a krovu na všetky nosné múry a držať dom pokope, aj keď pracuje pôda, vietor či teploty. Zároveň si pri betonáži strážime rovinu, práve na tomto venci bude neskôr ležať krov. Na kamere to vyzerá ako obyčajné liatie betónu, ale v skutočnosti je to jeden z krokov, ktorý rozhoduje o tom, ako bude dom držať desiatky rokov.